Zdravím vás, priatelia. Teraz si ukážeme, ako vytvárať šablóny pre vaše stránky a ako si vlastne môžete niekde šablóny stiahnuť. Tuto dole vidíte templates a ak chcete, tak môžete si vytvoriť nejakú vlastnú šablónu. Najjednoduchšie šablóny sa tvoria vlastne nejakou prezentačnou časťou, potom si zvolíte nejakú navigačnú časť, kde môžete mať menu a tak ďalej a uložiť to ako šablónu, alebo si môžete stiahnuť vlastne šablóny priamo z Blue Voda a vyberiete si túto View Templates a môžete si zvoliť niektoré zo setov. Vyberieme si set 9, tu máte vlastne typy šablón, zvolíme, stiahneme si tento set, stiahne sa nám, otvoríme, môžeme si ho hodiť kam len chceme, návody, do návodov, máme ho nainštalovaný a k šablónám, ktoré sme si nainštalovali, sa dostaneme jednoducho tadiaľto. Tu máme nainštalovanú S9 a vybereme si ktorúkoľvek zo šablón, zvolíme napríklad túto a môžeme si ju rozširovať, zužovať a tak ďalej a prispôsobovať našim potrebám. Teraz, keď chceme uložiť šablónu, zvolíme File, Save as Template a zvolíme si template file name, napríklad čokoľvek. Alebo zákusky a koláče. Šablóny slúžia na to, aby ste nemuseli znovu a znovu vytvárať určité vlastne obrázky, texty, navigáciu pre ďalšie vaše podstránky. K novej šablóne, respektíve k novej podstránke zo šablóny sa dostanete tak, že dáte File, New Page a From Template. Nájdete naše zákusky a koláče, stlačíte OK, zvolíte názov novej stránky podľa návodu, kde sa rád ako vlastne tvoriť web stránky. Zvolím názov, príklad zákusky a koláče, svadobné zákusky. Uložíme a máme vlastne šablónu pre novú stránku. Tak, to bolo všetko o sťahovaní a vytváraní šablón. Takisto si môžete vytvoriť vlastné alebo stiahnuť úplne nejaké inšie. Prajem vám príjemný zvyšok dňa. Vidíme sa pri ďalšom návode. Majte sa.